Vážení členovia a vážené členky akademickej obce, milé študentky, milí študenti. Vitajte v novom akademickom roku 2025-2026. Každý začiatok akademického roka prináša nové očakávania, príležitosti a výzvy. Naša pedagogická fakulta stojí už viac než 7 desaťročí na pevných základoch tradície prípravy odborníkov a odborníčok pre pomáhajúce profesie. Táto tradícia je zároveň zdrojom našej sily, ale i zodpovednosti, rozvíjať ju ďalej v súlade s meniacimi sa potrebami spoločnosti, legislatívou, internými univerzitnými a fakultnými predpismi a našimi možnosťami, personálnymi, ekonomickými i priestorovými. Uplynulý akademický rok prebiehal v štandardných podmienkach, ktoré poskytovali nenahraditeľné skúsenosti a zážitky z dynamiky osobných stretnutí priamo vo výučbových a oddychových zónach našej fakulty a ostatných verejne dostupných priestoroch našej univerzity. Katedra teológie a katechetiky má za sebou prvý rok v učebňových blokoch. Inštitút jazykovej a odbornej prípravy zase prvý rok fungovania v budove dekanátu a konečne sa nám podarilo zrekonštruovať a uviesť do prevádzky priestor pre spoločné stravovanie. Nie len pre študentstvo a zamestnanectvo našej fakulty. Veľkou investičnou výzvou je pre nás rekonštrukcia tzv. Auly v škole u Filipa, ktorá sa po viacerých rokoch opäť vrátila do našej správy a do nášho majetku. Žijeme v období bohatom na významné legislatívne a systémové zmeny. Na nové výzvy odpovedáme systematicky. Aktualizáciou našich študijných programov, prehlbovaním prepojenia teórie s praxou, ale aj posilňovaním medzinárodnej spolupráce a partnerských väzieb v regióne i mimo neho. Stali sme sa súčasťou aliancie Emerge, spájajúcej univerzity nachádzajúce sa mimo hlavných európskych metropol so spoločnou víziou zvyšovať inklúziu, angažovanosť zamestnanectva, študentstva a miestnej komunity. V centre jej záujmu je model excelentného vzdelávania, vedeckého výskumu a sloboda pohybu ako jedna zo základných hodnôt spoločného európskeho priestoru. Mimoriadne dôležitým krokom v živote našej univerzity je zapojenie sa do konzorcia s Univerzitou Konštantína Filozofa v Nitre. Tento strategický zväzok otvára nové možnosti spoločného rozvoja vo vzdelávacej i výskumnej činnosti, umožňuje intenzívnejšiu spoluprácu pri tvorbe a akreditácii spoločných študijných programov a projektov prispievajúcich k zlepšovaniu vzdelávacej infraštruktúry na Slovensku. Naďalej kladieme dôraz na kvalitu a podporu štúdia. Naša fakulta ponúka zosúladené bakalárske, magisterské aj doktorandské programy v dennej a externej forme štúdia. Naši študenti a študentky majú možnosť zapájať sa do výskumných projektov, uchádzať sa o pozície študentských vedeckých síl, zúčastňovať sa mobilit v rámci programu Erasmus+, či čerpať podporu zo systému sociálnych a motivačných štipendií. Osobitne si ceníme aktivity v oblasti študentskej vedy, umenia, občianskej angažovanosti a dobrovoľníctva, ktoré reprezentujú fakultu doma i v zahraničí. Rozvoj fakulty však nie je možný bez vedecko-výskumnej a umeleckej činnosti našich tvorivých zamestnancov a zamestnankyň v synergii s podporným administratívnym a prevádzkovým personálom. Osobitne vítam na našej fakulte všetkých, pre ktorých sa stáva novým pracovným a študijným prostredím. Veríme, že ponúkané adaptačné nástroje podpory a poradenstva v rôznych formách, založené na vzájomnom rešpekte a úcte, dokážu dostatočne reagovať na rozmanité potreby a záujmy študentstva a zamestnanectva našej fakulty. Vstupujeme teda spoločne do nového akademického roka. Pre mnohých z vás je to návrat do známeho prostredia. Pre iných zas úplne nový začiatok, štúdium alebo nová profesijná rola.
Nech už patríte do ktorejkoľvek skupiny, každý nový akademický rok prináša príležitosť na rast, spoluprácu a vzájomné obohacovanie sa. S jeho príchodom si dovolím aj láskavé pripomenutie. Nájdite si vždy čas aj na seba a svojich blízkych popri práci. Život na vysokej škole môže byť pracovne i študijne veľmi náročný. Ale nesmieme zabúdať, že tie najlepšie nápady a najväčšie pokroky často prichádzajú vtedy, keď si doprajeme priestor na oddych a na čerpanie nových síl v spoločnosti tých, ktorých máme radi. Každý jeden z nás v radoch študentstva aj zamestnanectva tvorí súčasť našej jedinečnej komunity. Preto mne, ale aj nám všetkým, záleží na tom, aby sme aj tento rok spoločne vytvorili prostredie plné vzájomného rešpektu, podpory a inšpirácie. Žiadna otázka nie je príliš malá a žiadna výzva nie je príliš veľká, ak sa k nej postavíme spoločne. Sme tu, aby sme sa spolu učili, rástli a pripravovali sa na svet, ktorý neustále mení svoje pravidlá. Ale aj v tejto neustálej zmene máme moc vytvárať a chrániť všeobecne uznávané trvalé hodnoty a práve v tom spočíva naša úloha aj naša sila. Prajem nám, úspešný a naplňujúci rok plný objavov, víziev a nezabudnutelných chvíľ. Verím, že spoločnými silami dokážeme jeho náročné výzvy úspešne zvládnuť. Vítaj nový akademický rok 2025-26.